Milí priatelia, s jednodňovým oneskorením vzhľadom na to, že som nebol na Slovensku, ideme žrebovať očakávanú októbrovú tombolu. Pristúpime k samotnému aktu. Krabica na žrebovanie, otvoríme si ďakujem za hojnú účasť. Vysypeme všetky vložky do osudia. A teraz pristúpime k samotnému žrebovaniu. Podotýkam, že za mesiac október máme ako prvé miesto a prvú cenu zbraň pištol HSSF 19 3,8 palca vo farbe AFDE. Takže budeme držať palce poriadne zamiešané. Ja si myslím, že už máme poriadne zamiešané. Zahrabneme a pokúsime sa vyžrebovať jeden listeček jednoho výhorcu. Myslím, že mám listoček jeden. Takže blahoželáme pánovi Tomášovi. Myslím, že je to meno Tlevaj, ak dobre viem čítať. Takže pán Tlevaj vyhráva zbraň HSSF 19. Druhé miesto 1000 nábojov 9 mm Luger. Takisto sa pokúsim nahmatať jeden lístok. Myslím, že mám jeden. Takže gratulujeme pánovi Gejzovi Bernách, podľa všetkého Bernáhovi. A posledná cena 500 nábojov. Mám jeden listoček, výborne. Takže je to pán Samuel, podľa všetkého Štýmel. Takže gratulujeme výhercom a chcel by som dať do pozornosti, už od včera nám beží nová vernostná tombola na mesiac november, kde máme Glock P80 v hodnote 1100 €. Druhé, tretie miesto zostáva nezmenené, 1000 nábojov, 500 nábojov. Budeme sa tešiť na našu návštevu, hojnú. Prajem vám pekný deň. Dovidenia.